Priprav sa Betlehem, vyzdobte sa jasle, jaskyňa otvor sa, lebo do teba vstúpi pravda. Boh sa nám narodiť, Páni, príjme našu podobu, zaodeje sa v ľudské telo, zachránený Adam spolu s Evou bude volať. Na zemi sa ukázala láska, aby zachránila ľudské pokolenie. Teraz sa splnili slova proroka, ktorý povedal: a ty, Betlehem, zem judská, vôbec nie si najmenší medzi mestami, lebo v tebe je pripravená jaskyňa, z teba vzíde vodca národov. Z Panny sa nám narodí Kristus Boh, ktorý bude viesť svoj národ, nový Izrael. Všetci spoločne mu vzdajme chválu.